Ahojte, pozdravujem vás z predajne Maderna v Košiciach. Radi by sme upriamili pozornosť na naše výborné kočíky, ktoré sú nielen výborné športiaky, ale takisto každý jeden kočík, ktorý tu máme, či už je D5 ako dvojkombinácia a pridružené športové kočíky HAP 2 a R2, kde vieme prispôsobiť kočík tak, aby ste ho vedeli používať úplne v pohode od narodenia. K dispozícii máme výborné vaničky. Štandardná vanička k D5, to vieme. Priestranná, dlhá striežka, odvetrávanie, to všetko už je taký štandard v kočíkoch Jules. Môžeme si ale porovnať vane aj u ostatných modelov. Tu keď sa pozrieme, dĺžka vane je nejakých 80 cm plus minus. Šírka nejakých 34. Takže dostatočne dlhá vaňa, priestranná na to, aby sme v tom vozili bábätko naozaj dokiaľ bude mať ochotu, chuť a dokiaľ je to bezpečné, to znamená dokiaľ sa dieťa samostatne neposadí. Ale HAP 2, ktorý primárne poznáme ako výborný, šikovný mestský športový kočík, vieme rozšíriť pre použitie od narodenia. Takisto vanička je dostatočne priestranná s predĺžiteľnou striežkou. Dĺžka vane je prekvapivo dobrá na to, že je to len ako možnosť rozšírenia. Dĺžka vane má 80 cm, takže úplne super. Šírka veľmi porovnateľná, nejakých 35 cm, takže úplne totožná aj napriek tomu, že HAP 2 je športový kočík primárne, tak pre maminy, ktoré chcú niečo šikovné, mestské, kde sa všade vojde, tak vôbec to bábätko nie je ukrátené, že by bolo vo vani. A s vyvyšovacími adaptérmi tá vaňa je dostatočne vysoká štandardne ako napríklad v D5, ale na naše alebo vaše prekvapenie R2. Výborná vaňa s možnosťou predĺženia rovnako ako u HAP 2 a D5. Môžeme si ukázať. Nie je to žiadna nejaká vložná taška alebo niečo také. Dieťatko má maximálny komfort. Pri dĺžke vane nejakých 78 cm. Takže naozaj dlhá, dlhokánska vaňa, šírka je nejakých 32. Takže výborná vaňa, dlhá, široká. Takže naozaj aj mamičky, ktoré veľa cestujú a potrebujú, aby to dieťatko malo pohodlie ako v normálnom štandardnom kočíku, tak tu si vieme pozrieť, že teda aj R2 je plnohodnotná dvojkombinácia. Takže už je len na vás, čo si vyberiete. Klasika D5, štandardná dvoj-troj kombinácia, mestský kočík HAP 2, takisto s možnosťou vane, alebo pre aktívne mamičky, ktoré veľa cestujú, R2, takisto s vaničkou, takže dieťa má komfort, mamička vie cestovať, zložiť to úplne na placku jednou rukou a teda aj dieťatko, aj maminka sú spokojné. Takže čo si vyberiete, je na vás.